Pán Pročko, No. vykazujem vás dnes z rokovacej sály v súlade s paragrafom 32 za to, že ste neuposluchol moju výzvu. Smeráckí zločinci sú tí, ktorí boli odsúdení a vyšli zo Smeru. Sú to zločinci odsúdení. Neviem, ako ich mám nazvať inak ako smeráckí zločinci, ktorí boli odsúdení. Takže ja som nikoho neurazil, ale smeráckí zločinci, tak im mám čo hovoriť? KDH-skí zločinci? Alebo PSK-skí zločinci? No, sú to zločinci. Pán Pročko, prvá oficiálna výzva k tomu, aby ste sa vyjadroval v rámci slušnosti, tak ako predpokladá paragraf 32. Dobre? Môžete pokračovať. Diktátori, ktorí tu teraz vládnu, diktátori, si to vysvetľujú tak, ako chcú. O chvíľu budeme rokovať o rokovacom poriadku, ktorý si oni prispôsobili tak, ako si ho prispôsobili. Pán poslanec, ďalej vás upozorňujem, že sa odchylujete od predmetu prerokovanej veci. Vráťte sa k predmetu. Dobre? Odsúdený, keď bude odsúdený a pôjde do basy, tak bude môcť 7-krát viac telefonovať, bude si môcť kúpiť o 1 000 eur viacej potraviny. Pán Pročko, No. vykazujem vás dnes z rokovacej sály v súlade s paragrafom 32 za to, že ste neuposluchol moju výzvu. Pán Pročko, nepočul ste, čo som vám povedal ako predsedajúci? Som povedal, že ste vykázaní pre dnešok okrem hlasovania, dobre? Pretože porušujete paragraf 32.